Nikdy sa nevzdávaj. V ničom malom ani veľkom, bezvýznamnom či veľkolepom. Nikdy sa nevzdaj svojho sna či snov, ktoré sú v tebe. Pretože práve tieto sny sú Boží odkaz, že to tu má zmysel. Možno, že sú zahádzané odpadom, nánosom, špinou, myšlienok či nenávistí od druhých. Možno v tebe boli, keď si bol malé dieťa. Možno, že boli, keď si bol na strednej škole. A teraz je čas ich vykopať von. Ukázať ich celému svetu, že na to máš. A nechcem to od teba ja, ani spoločnosť. Chce to od teba Boh. Pretože ak tieto sny dokážeš zrealizovať, znamená to, že si pochopil svet a zažil Božiu realitu. Boh čaká na tvoju odpoveď. Budeš ešte čakať. Alebo začneš dnes.